Krásny deň, vítaj už v 9. dni výzvy Ako prestať kričať na deti za 10 dní. Komunikácia robí vo vzťahu zázraky. Ja sama som pochopila až s príchodom detí, že jedna a tá istá požiadavka, sformulovaná len trošku inak, môže mať úplne iný účinok na druhú osobu a na jej ochotu vyhovieť mojej žiadosti. V tejto výzve nie je úplne priestor na to, aby som ti predstavila všetky zásady efektívnej komunikácie s deťmi a naučila ťa ich používať. Presne to robím v 10-týždňovom programe Pohodové rodičovstvo vďaka komunikácii. Ale už dnes môžeš urobiť jeden malý krok k tomu, aby tvoje deti ochotnejšie počúvali tvoje požiadavky a ty si sa nemusela rozčulovať, že všetko opakuješ 100-krát. Predstav si, že partner chce od teba niečo, čo ti nie je dvakrát príjemné, ale nejako to potrebuje zariadiť. Napríklad ísť odviesť svokru na vyšetrenie. Kedy by si mu ochotnejšie toto splnila? Ak ti túto požiadavku zakričí na teba z gauča pri pozeraní športového zápasu, po tom, čo príde z práce a nejako sa nezapojí o starostlivosť o deti alebo o domácnosť. Alebo keď ti túto požiadavku vysloví po tom, čo sa večer pri vínku spolu rozprávate o vašom dni a on prejavuje záujem o tvoje prežívanie. Ochota počúvať a spolupracovať je priamo úmerná intenzite spojenia, ktorú máme predtým, než o spoluprácu požiadame. A u detí to platí mnohonásobne viac. Deti sú na nás napojené a nasávajú do seba emócie, ktoré im vysielame. Keď vysielame lásku, prijatie, odpovedajú radosnou spoluprácou. Preto, ak chceš po dieťati, aby niečo urobilo, napríklad oblieklo sa do škôlky, buď najprv ty ako ten partner, čo ťa držal za ruku pri víne a počúval tvoje rozprávanie. Spomeň si na pohár lásky zo včera. Doplň pohár lásky dieťaťa svojim záujmom, pochopením, láskavým dotykom, príjemnou chvíľou. Spoj sa s dieťaťom, kým na ňo začneš hovoriť. Myslím fyzicky, áno, nadviaž s ním ten kontakt. Sadni si k nemu, čupni si k nemu, aby ste boli v jednej úrovni. Pretože ak na nás hovorí niekto, kto je o mnoho väčší, my máme podvedomý strach a ten nám blokuje schopnosť porozumieť. Chyť ho za ruku. Pozri sa mu do očí, usmej sa na ňo, oslov ho menom, vľúdnym hlasom. Všetky tieto signály tvojho tela jeho mozog zachytí a vyhodnotí do záveru: som v bezpečí, môžem spolupracovať. Čo myslíš, aký účinok bude mať na dieťa príkaz obleť sa už, zakričaný z vedľajšej miestnosti, pokiaľ sa dieťa vedľa na koberci pokojne hrá? A aký účinok bude mať, keď prídeš k dieťaťu? Venuješ chvíľku pozornosť tomu, čo robí, sadneš si k nemu, pohľadíš ho po vláskoch a povieš: Zlatko, je čas sa obliekať. Zvládneš to sám, alebo ti pomôžem. Chcela by si viac takýchto komunikačných tipov? Na konci výzvy ti prezradím, kde ich získať. Tak vydrž do konca.